Ahojte, dnešné video je úvodné z opusteného závodu na spracovanie oxidu hlinitého. S kamarátom sme tu strávili asi 5 hodín. V jednotlivých častiach vám prostredníctvom videí ukážem túto obrovskú opustenú fabriku. Keď vidíš prvýkrát moje video, budem vďačný za každý odber. Každý týždeň vám ukážem jedno zaujímavé opustené miesto. V rokoch 1950 až 1997 bola táto továreň najväčšou továrňou na výrobu oxidu hlinitého v strednej Európe, ktorá v začiatkoch vyrobila 60 000 tón a neskôršie to už bolo až 360 000 tón. V časoch najväčšej slávy závod zamestnával okolo 4 000 zamestnancov prevažne z okolia. Niektoré budovy sa využívajú naďalej s novým využitím. V čase našej návštevy, bola nedeľa, sme tu videli v jednej z hál čulý pohyb zamestnancov. Na niektorých budovách sú umiestnené kamery a v areáli sa nachádzajú aj fotopasce. V tejto sa nachádza drevotrieska. Obrovské železné vrátá sú takisto zaseknuté, ako keď som tu bol pred pár rokmi. Pôvodne táto budova slúžila ako mlyn. Na tomto mieste predo mnou nebolo príliš veľa urbexerov. Miesto nie je príliš navštevované. Nevideli sme tu dokonca žiadne grafity. Musím vám povedať, že toto miesto by ste darmo hľadali na Slovensku. Nachádza sa totiž u našich južných susedov. Po železných schodoch sa dostávame na jednotlivé poschodia. Elektroinštalácia zmizla ako prvá. Nespočetné množstvo rúr a ventilov tu však zostali. Nechcem vám ukazovať a sláčať vypínače ako rečínsky, ale ospravedlňte mi to, tu som musel. Prázdny železný regál a drevená skriňa dávajú tušiť, že sa tu v minulosti nachádzal sklad súčiastok. Za ďalšími železnými dverami je toho už menej. Betónový podpetník, trčiace príruby rúr. V minulosti tu bol nejaký mechanizmus, ktorý práve využíval vodu. V tejto miestnosti vidím na čiernom prachu pohodenú prevodovku z pásového dopravníka. Miesto obývajú holuby. Nie sú asi zvyknutí na pohyb ľudí na tomto mieste.
ďalšia prevodovka a elektromotor a sú tu aj zbytky gumy z pásového dopravníka. Fotografie nájdete na mojej facebookovej stránke, ktorého link nájdete v popisku videa. Na úplne najvyššom poschodí je iba jedna miestnosť. Pravdepodobne sa tu nachádzal výťahový mechanizmus. Keď som tu bol poprvýkrát, tedy som sa prešiel aj po streche. Tento raz som to radšej vynechal. Opatrnosť je prvoradá. Strážnik, keď vás tu načapá, volá rovno políciu. Smerovali sme do vedľajšej haly, kde sme si všimli na stenách kamery. Možno nás strážnik videl na zábere, možno nie. Radšej sme sa vyhli tomuto miestu. V budúcej časti vám ukážem budovu, ktorú práve vidíte. Bol to sklad ventilov, rúr, laboratórneho skla a ďalších drobností, ktoré tu potrebovali na riadny chod tejto fabriky.